zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Paráda, najlepšia túra v živote. Toto bola najhoršia túra, ako som kedy v živote išiel. Nemáme z tej túry žiadne zábery, prečo asi? Doučili to. Ja som prežil peklo, ľudia, počúvate ma, to bolo úplne zle. Som skoro zhebol. Môj osobný pocit z tejto túry je veľmi dobrý. Kedykoľvek by som si to zopakoval, ale za lepšieho počasia. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Naše hľadanie pokračuje. Sme sa dostali k štádiu kopania. A tady to sme zabrodili dole. Dámy a páni, zišli sme práve trasu z chaty, ktorá sa nazýva po Štefanovi Térim, či jak sa volal? Ne, jak sa volal? To bol maďarský horolezec. O teraz to je pekovská chata. Téri. Zišli sme dole takou kombinovanou... Zišli sme dole takou kombinovanou trasou, ktorá sa nedá nazvať ani letná, ani zimná. Ale pozrite sa. Voda by to naša. Voda by to rýchlo zafúkalo, nikto nevie. Jedna hlava, druhá hlava, tretia hlava, štvrtá hlava. Zišli sme dole. Ďakujeme za to, že nám bolo dopriaté prežiť tento výlet. Na zdravie. Čau. Čau. Jak sa poví? Maršal Malinovský. Das ist Eisjägermeister. Das